určite nie som toho zastanca takého toho názoru, že toto je najlepšie a len toto funguje a nič iné nefunguje. Aj ten svet okolo nás, ten biznisový, je hodne taký akoby ťažko uchopiteľný a zaujať nejaké radikálne stanovisko bez toho, aby som poznal všetky elementy toho, či už jednoho biznis modelu alebo druhého, čo nebudem z princípu takisto poznať, je veľmi, veľmi také nemudré a prejavom takej nezrelosti. Hej. Je potrebné aj v biznise možno mať takú trošku pokoru a povedať si, ja neviem, ako, čo ja viem, môj názor osobný je taký a taký, ale nepoznám všetky parametre, nepoznám všetky multilevel programy, nepoznám všetkých neúspešných v tom Forexe. Hej. I keď, čo ešte možno poviem, a to je zase na margo akéhokoľvek biznis modelu, je to o tom, že my, alebo takto, ako vnímame svet, ako konzumujeme svet, je hodne cez sociálne siete. A sociálne siete nám dávajú veľmi úzučky, taký ten výsek tej reality, to je o tom, hovorí sa tomu klam preživšieho. Hej? Tí, ktorí sú úspešní, tak samozrejme veľmi radi povedia. Bol som v MLM, bol som na burze, bol som Forex, obchodoval som s Bitcoinom a tak ďalej. Ale tá druhá strana mince, ktorá tam vždycky je, aj vždycky, pri každom business modeli, tie zástupy, tie stovky, tisícky ľudí, ktorí neúspeli v tom business modeli, tak nikto až na malé výnimky ako nebude počúvať, ako teraz som proste ako urobil strašnú chybu a vstúpil som do hrozného hovna a nepodarilo sa mi to, skrachoval som, tým sa nikto prirodzene nebude chváliť. Takže potom to naše vnímanie je veľmi postavené na takom nepomere, lebo my nevidíme tie zástupy. A tým nám to akoby vytvára taký ten dojem, že je to easy, hej? Že je to ľahké, že tam uspejú všetci, ktorí do toho, ale to tak nie je. A toto napríklad, hej, ja som s tým, keď som sa začal zaujímať o obchodovanie na burze, tak som si hovoril, akože to není to možné, aby toľko na youtuberi, instagrami a ja neviem, programy, jaký by boli úspešné. Však keby to bolo také ľahké, ako tí ľudia to prezentujú, tak to si proste každý oško z hornej dolnej, ktorý si otvorí Forexový účet, tak do týždňa je z neho milionár. Ale ono to tak nie. Takže v tomto možno len akoby taký všeobecný, taká všeobecná zásada, že keep it grounded, aj? Držte to pri zemi, držte to zakotvené, nenechajte sa pri akomkoľvek biznis modeli zlákať takým nejakým pozlátkom, že wow, akože peniaze a luxusný štýl a auta a neviem čo všetko. Málo kedy to tak je. A zase, nemusí to byť niečo, po čom nevyhnutne musíte túžiť. To podnikanie, o ktorom sa tu neustále bavíme a budeme baviť aj v ďalších streamoch, je o tom, že vám má dať slobodu. A tá sloboda v princípe je rovnaká, keď máte na účte 1500 eur, alebo keď tam máte milión. Hej? Lebo či tam máte tisícku, alebo tam máte milión, furt budete spať, môcť spať len v jednej posteli. Furt budete môcť jesť len 5 jedál denne. Furt budete môcť v jednom čase ísť len v jednom dopravnom prostriedku. Čiže bez ohľadu na to, koľko tých peňazí na tom účte máte, tak tá realita vás limituje. Takže v princípe je potom dobré akože pozrieť sa na to, že akože aký je rozdiel medzi mojim životným štýlom, keď tam mám 1500 a keď tam mám 15 miliónov. Áno, dá sa, hej, za tých 15 miliónov môžete si prenajať triskáč a idete na Mauricius a tak ďalej, ale ten štandard, tá sloboda je tam v podstate rovnaká. Bez ohľadu na to, či tam máte tých 1500 alebo tam máte tých 1,5 milióna alebo 15 miliónov alebo koľko.